Zdravím vás pri tomto videjku. Rozhodol som ísť na našu miestnu vodu Vrbov 2. Som práve na 13. mieste a budem tu chytať v blízkosti brehu. Jednu udicu budem skúšať chytať niekde tutok a ďalšiu by som chcel skúšať chytať niekde tamto. Ak uvidíme, čo z toho bude. No tak ja budem chytať úplnú klasiku. Na jednu udicu som sa rozhodol dať jednu guličku Red One a na druhú dáme jednu guličku Crazy Fruit. A uvidíme, čo z toho bude. Poďme si to nahodiť. Máme tu krásneho kaprika, ktorému tak typujem možno nejakých 12-13 kg a zachutila mu jedna gulička Crazy Fruit. Poďme si ho ukázať. Takýto krásny.